Pustené. Tak, 10 sekúnd. Pusti, Mišo, nie? A musí byť vidieť to? Nie. 3, 2, 1 a ťahač. Tak. Kľud, kľud. Ľubo. Ťahaj, ťahaj. Ľubo, aby si vydržal, makaj. Poď, Mišo. Drž tempo, drž. Vydrž! Mišo, drž! 2 minúty za vami, poďme. Tak, tak, drž, dobre. Hej. Vydrž. Vydrž, vydrž. Dobre ste na tom, vydrž. Tak, Mišo, dobre, dobre, drž. Ľubo, 200, dávaj. Potom na konci uľal trošku, zbytočne. Ešte vydrž. Dobre, už to nechaj. Už to nechaj. Vydýchaj poriadne, 0. Tak. A ideš, 12 mŕtvych. Mišo, dokonči to. No, Ľubo, 1 a poďme. 12. Pekne. 3. 4. 5. 6. Dávaj, v tempe, v tempe. 8. 9. 10. 11. Tak. A hneď, Angličaky, potom vydýchaš, poď. Na zem a hore. Dva. Poď, poď, poď. 3. Ešte jeden, Ľubo. 4. Vydýchaj a ideš, 12. A tie mŕtve rýchlejšie, neostávaj hore, poďme. Už. A ideme, a hneď. Hore a hneď. Tak, výborne. Vydrž.
Ľubo, poď ešte 2. Hore, dobrá. Angličaky. 3 minúty, chlapci. Dva. Poďme. Dávaj. Tak, a ešte 4, poďme. Nevykračuj tam, hneď na zem. Poď. No, Ľubo, poriadne, nádych, výdych a ideme. Nadýchni sa poriadne, poďme. Poď, 2, 3, 4, 5, 6, vydrž. Tak, výdych, nádych a ideš. 2 minúty do konca. Poď 6 krát, dávaj. 1, 2, 3, posledné 3. 1, 2 a ešte 1. Poď, Mišo! Ľubo, 12, dávaj, v tempe. Nevykračuj tam, poďme. Hop. Skočíš a hneď na zem do otočky, poďme. Ľubo, dávaj. 2. Vydrž. 4. Poď, hrud na zem, poďme. 5. Minúta. 6. Poď ešte 6, poďme. Poď ešte 3. Poď, Ľubo, poď. 8, dávaj ešte 4, dávaj. 9. Poď 3, dávaj, Ľubo, 50 sekúnd. Poď ešte 2, hop, poďme. Mišo, výborne. A ešte 1, Ľubo. 40 sekúnd, Ľubo. Mŕtve ťahy, výdych, nádych a ideš. Poďme, 6, poďme. 30 sekúnd, poď. 6 krát, hop. Ťahaj. 1, 2, ťahaj. 3, 4, 5, 6, Ľubo, vydrž. 7, vydrž. 8, 9, 3 ešte. Dávaj, nepozeraj na čas, poď. Ľubo, poď ešte. Dávaj 2. 1, 2, Angličák, hop. $10 kg. 20. Druhá strana to isté. A tyčka 20. Počkaj, zaostrím. Prvý workout, 2.